Holohlavý rytier. Istému rytierovi sa na hlave tvorila veľká plešina. Keďže nechcel, aby to ostatní videli, začal nosiť parochňu. Avšak v jeden pekný deň, keď cestoval so svojimi priateľmi, vystrelil si z neho zlomyselný vetrík. Strhol mu z hlavy parochňu, na čo sa jeho kamaráti pustili do hlasného smiechu a posmešne ukazovali na rytierovú plešinu. Ha, pozrite, miesto ako stvorené na oddych pre muchy. Rytier najskôr celý očervenel a takmer sa prepadol od hanby, no potom pozbieral všetku odvahu. Aký som ja len hlupák, riekol s úsmevom. Ako som si len mohol myslieť, že parochňa mi vydrží na hlave, keď mi na nej neostali ani moje vlasy vlastné. A potom sa začal smiať aj on. Ostatní ho potľapkali po pleci a rozveselení sa vydali ďalej. Rytierovi viac nezišlo na nosiť parochňu. Veru, ak nechceš byť dlho terčom posmeškov ostatných, smej sa s nimi.